Je 4. január, začínajú prvé správy v roku 2021. Vitajte. Od 1. februára sa zvýši cena elektrického prúdu o 3,4%, ale už na januárových účtoch bude asi štvornásobne zvýšený poplatok určený na podporu výroby obnoviteľnej energie, čím účty za elektrickú energiu budú vyššie priemerne o 150 dinárov. Platba bola doteraz vo výške 0,093 dinárov za kWh a ponovom to bude 0,437 dinárov. Vláda uvádza, že posledné zmeny boli vykonané ešte v roku 2015, takže podľa nich je zvýšenie nevyhnutné, keďže odvtedy začalo fungovať až 7 veterných parkov. Životné prostredie a rozvoj energetiky a baníctva nebudú existovať, ak nebudeme viac investovať do výroby elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov, vysvetlila ministerka energetiky Zorana Michajlovičová. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar absolvoval dnes schôdzu s členmi Národného koordinačného tímu pre imunizáciu proti koronavírusu, na ktorej analyzovali podrobný plán očkovania v tomto týždni na základe priorít. Podľa plánu tohto týždňa budú očkovaní v prvom rade zdravotníci, tiež klienti a zamestnanci v sociálnych inštitúciách, najmä v gerontologických strediskách. V tejto súvislosti štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek vyhlásil, že dnes do našej krajiny prišlo ďalších 19,5 tisíca vakcín od výrobcu Pfizer-BioNTech. Čo sa týka aktuálnych čísel a koronavírusu v Srbsku, za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 11 202 ľudí, z nich 2715 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných pacientov po celom Srbsku je momentálne až 7126, z nich 259 sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu a bohužiaľ 39 s touto diagnózou za posledný deň zomreli. Čo sa týka Starej Pazovy, počas prvých troch januárových dní bolo zaregistrovaných v našej obci 44 nových prípadov nakazenia, teda približne 15 osôb denne. Veľa pacientov už vyzdravelo, momentálne je v našej obci aktívnych 778 prípadov. Naďalej fungujú všetky tri COVID-ambulancie, denne tu príde asi 150 ľudí, z nich okolo 50 vykazuje symptómy, kvôli ktorým podstúpia testovanie. Krízový štáb obce Stará Pazova sa domnieva, že čísla budú naďalej klesať, ale je veľmi dôležité aj naďalej dodržiavať všetky nariadenia, najmä počas blížiacich sa pravoslávnych vianočných sviatkov. Pred pár dňami vyšla z tlače kniha Antológia slovenského aforizmu, vyšla po srbsky a má názov Múnej Gromovi. Zostavovateľom a prekladateľom je Aleksandar Čotrič. Kniha má 300 strán a v nej okolo 2,5 tisíc krátkych a vtipných aforizmov od 45 slovenských autorov, medzi nimi napríklad Tomáš Janovic, Milan Lasica, Stanislav Radič, Milan Lechan, Ondrej Kalamár, Eva Jarabková, Habadová, Vlado Javorský a napríklad aj Milan Kupecký, ktorý povedal, že aforizmy sú románmi budúcnosti. Medzi autormi sú zahrnutí aj vojvodinskí Slováci, Miroslav Demák či Martin Prebudila zo Starej Pazovy alebo Stevo Bzdilik z Loznice. Témami aforizmov je napríklad politika, dejiny, filozofia, sociológia či psychológia. Vydavateľom je Srbská reč z Belehradu, ktorý pred dvoma mesiacmi vydali aj antológiu českého aforizmu s názvom Knedľa v hrdle. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 5. januára kvôli plánovaným prácam na elektrosieti budú v Starej Pazove v čase od 12.30 do 13.30 bez elektrickej energie užívatelia v týchto uliciach. Michaela Babinku od kráľa Petra I. po ulicu Šafarikova, ulica Brate Barnak od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Jána Kolára a ulica Kráľa Petra I. od čísla 16 a 43 po číslo 102 a 103. Veľký trh na mestskej tržnici, ktorý býva v Starej Pazove pravidelne vo štvrtok, sa tohto týždňa bude konať v stredu 6. januára, a to kvôli pravoslávnym oslavám Vianoc, ktoré pripadajú na štvrtok 7. januára. Predajcovia sa s verejnokomunálnym podnikom Čistoča dohodli, že sa tentoraz predaj na trhu presunie o jeden deň skôr, aby si staropazovčania mohli nakúpiť všetko, čo potrebujú na sviatky. Veľký trh v Novej Pazove sa bude konať riadne v stredu, tak ako je to tradičné. Z verejnokomunálneho podniku oznamujú občanom, že vo štvrtok 7. januára nebude fungovať ani trh s dobytkom, ani sa nebude vyvážať smetie z domácností. V
utorok polooblačno, do obeda viac mrakov, po obede viac slnečných lúčov, hodnoty na teplomery od 2 do 6 stupňov a čo sa týka vetra, bude fúkať slabo s premenlivým smerom. Na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Eugen, zajtra Simeon a Andrea. Všetko najlepšie. Milí diváci, na dnes je to z našej strany všetko. Pri správach sa stretneme v rovnakom čase aj zajtra. Dovidenia.